Gandalf, ¿qué más te pone el personaje? Gandalf, pues donkey. Ah, pobre, pobre. Sound microphone activated. User joined your channel. Zdar. Ty pičo. No a proste teraz sa napojí kid a ide do mňa nadávať. Sami si to vypočujte. Blbečku. Hej, no servus. No, jakú otázku si mi chcel položiť? Hovor, pekne. Máš IQ 0? Mňa jebne. On proste príde do rúmky a prvé čo mi povie, že mám 0 IQ. Kamo, tak ty si asi dobre vpíš. Hej, mám. Jo, jde to vidieť. Hej, hej. A koľko máš rokov? Víc než tebe. Chápeš to? On povie, že má viac rokov než ja. Proste počúvajte. Víc než tebe. Víc než tebe. A on mi chce povedať, že má viac rokov než ja. Čo sme ty koksat, všetci sme priebaní, alebo ja už neviem. Bože, kámo. Ak ste mohli počuť, došiel moderátor. A počúvajte jeho mikrofón. Hej, tak to ste dobre piči. Prosím, môžete sa uklidniť. Proste áno, moderátor robí svoju prácu. Ale poprvé, ja som bol kľudný. Ja sa nemusím nikde ukludňovať. A jediný, ktorý tu bol toxický, to bol proste ten kid, ktorý došiel za mnou a povedať mi, že mám 0 IQ. A pritom aj nevie, čo znamená IQ. Už mne to nebaví tady furt psát. Ja som kľudný, on mi tu rozoberá moje IQ. OK, tak mu neodpovíde na tie otázky, co on ti píše. Chápete, moderátor dojde a on mi povie, ešte ja som zlý na tom, že mu odpovedám na jeho blbé otázky. Ale nie, že by ten kid dostal mute od toho moderátora. Nie, moderátor príde za mnou a povie mi, nech mu neodpovedám na tie otázky. A je to proste pohoda. Tak ja proste na to je čo, aby si odpovedal. Ja viem, že to je proste provokovanie, že odpovedáš na blbé otázky. Ale tak kto dá blbú otázku, tak blbá odpoveď, nie? No to chápu, ale tak ako, když mu to tady říkáš furt a on ti furt to tam píše, tak už se na to vyseru, ne? To by mal moderátor zariadiť, ne? No a já mu to tady furt říkám, dávám mu to a on furt to píše, tak jako... Demo. No, demo. Mám nové video. A pošlu to aj Daveovi, aj... Dave už moderátor není, už se na to vysral, že prostě Forest je kreten, říkal na videu a takovýhle. Ale já nie o tom, že jaký je Forest ten video, ale že čo o něm píšete? O Forestovi? Já o Forestovi něco píšu, jakože... Ne o Forestovi, o tomto, Daveovi. OK, tak jako... Tak když nadává na lidi, tak jako mě to nevadí, jako... Gratulujem ti, moderátor. Tebe nevadí, že ľudia nadávajú. Vôbec ti to nevadí, že v čete ľudia nadávajú. Nie. Ešte si to aj povedal. Nie. Vôbec. Ja mám screeny, jak nadáva, akože. Tak ako môžu, ja to môžu proti nemu použiť. Ako a ja mám už 3-hodinové video skoro. Jo, počuš mi opak. Nebudem ti ho posielať, má to vyššie tak 120 GB. Kámo, možno to prasne to video, jak tam sa ešte. A teraz ma jeblo, chlapci. A dievčatá. On ma skúsil rektnúť, že proste prasknem, keď som vo videu.
A ja si myslím, že keby som púšťal tento môj hlas a jeho hlas, keby by to video prasklo, tak naozaj pri jeho hlase by to prasklo, ešte by sa to aj vymazalo, ešte by sa aj Windows reinštaloval. Jo, praskne a ten tvoj hlas po videu asi ho budem vnižiť. A môžete sa už uklidniť, ne? Mne už to proste nebaví tady vás furt takhle řešiť, vole. Jenom, vole, dva proste hráči, ktorí si furt nadávajú. Nadávajú. Zas to slovo, že nadávajú. Ja by som normálne chcel vidieť, že čo by robil, keby som naozaj začal nadávať na ňoho, alebo na toho hráča, lebo zatiaľ ja som žiadnu nadávku nepovedal na nich. A proste za to sú so mnou takí, za to chodia plakať, proste do chatu, revú, jak decka, že sme ich zabíjali s kamošom. A potom ešte môj kamoš bol zlý, že sa odpojil a že dal rage quit, že proste oni ho dali preč zo servera, vieš, takí kidi ho dajú preč zo servera, proste o 3 ráno. Není normálne, keď sa niekto odpojí zo servera, vôbec. Kde by to bolo normálne, to je choré. Budeš mít moc odbierateľu víc a som slavný, víš. No ty si slavný, hej. Jo, som slavný. Ale nikoho to nezaujíma. A ty máš jenom 5 odberatel. No a ty zase IQ. Ty máš IQ 0, to každý ví. No. Nehovor toľko informácií o sebe. User was moved out of your channel. Dobre, som bol toxický. OK, kľúci. Dobre, toto video bolo asi na nový rok. Tak vám želám šťastný nový rok, nech sa vám darí. A ak sa vám páči takéto typy videa, tak môžete podporiť lajkom a urobíme z toho sériu. A dúfam, že ešte stretnem takýchto kreténov, čo som stretol dneska. No a ďakujem, že ste si to video pozreli. Majte sa. Servus.